Na marcovom zasadnutí zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja schválili krajskí poslanci vyčlenenie financií na pomoc Ukrajine. V rámci úpravy rozpočtu jednohlasne odsúhlasili 125 000 eur na humanitárnu pomoc pre utečencov z Ukrajiny. Z tohto balíka peňazí pôjde 25 000 eur pre obec Ubľa ako dotácia na humanitárnu pomoc. Ďalších 100 000 eur použije úrad Prešovského samosprávneho kraja na zabezpečenie humanitárnej pomoci pre utečencov z Ukrajiny, napríklad na nákup potravín, zdravotnícky materiál, hygienické potreby, postele, matrace či ubytovanie.